Priatelia, nestihli ste využiť našu akciu minus 50% na olivovníky staré kmene? Máme posledných 5 kusov, tak poďme sa spolu pozrieť, či by vás očarili. Za 661 už môže byť váš tento krásavec s perimetrom s obvodom kmeňa 200 až 220 cm. V cene 1123, veľmi zaujímavý kmeň. V cene 1855 je tu takýto nádherný perimeter 2,5 až 3 metre. Neskutočné. V cene 2178 môžete mať najväčší olivovník, ktorý tu máme aktuálne v našej záhrade. S perimetrom, teda s obvodom kmeňa 3,5 až 4 metre. Fantastický je. V cene 1855 Maxi Bonsai, nádherný zaujímavý kmeň. Priatelia, pri výbere olivovníka sa zamerajte hlavne na kmeň, nie korunu. Koruna, tá sa rozrastie, olivovník sa krásne zakorení a korunu si viete zastrihávať podľa vašich predstav. Príďte si k nám vybrať osobne do Bánovec nad Bebravou alebo klikajte na www.palmy-cikasi.sk.